Naskytla sa otázka, že chcete ísť so Smerom do vlády. Je tu však aj taká otázka, že Smer ako strana, dominantná strana na slovenskom politickom nebi, vám tak povedať, zberie tých voličov. Ste to istého názoru? Medzi nami je istá súťaž, ktorá v roku 2010 viedla k tomu, že veľká časť voličov HZD sa preliala k Smeru. Dneska je tá situácia trošku inak, že aj sme v situácii, keď by dve strany doplatili na to, že sme neboli dostatočne svorní. Smer je mimo vlády, mimo parlamentu. Dosť dochádza k väčšej diferencovanosti u voličov a uvedomujú sa mnohí priaznivci Smeru, že vlastne podpora HZDS je podpora aj postavenia tejto strany z hľadiska výberu koaličných partnerov. Takže situácia je vo vnútri o niečo iná, ale o partnerstve možno hovoriť až potom, keď v parlamente budeme. Pamätám sa, keď sme boli ako televízia na jednej tlačovej konferencii a vyjadroval sa tam na vašu adresu váš niekdejší koaličný partner, pán Slota. Ako by ste vtedy charakterizovali tých jeho 5 bypassov? To by ma zaujímalo. Boli by ste asi jediní na svete? Tak 5 bypassov nie je možné, zatiaľ to nikomu neurobili. Ale dovolte, aby som sa k vyjadreniam a výrokom Jana Slotu nevyjadroval. Zaujímalo by ma v tomto prípade, keď sme ho spomínali ako vášho niekdejšieho koaličného partnera. Boli ste s ním dvakrát vo vláde, do tretice by si to takisto viete predstaviť? Poviem to, čo Robert Fico. A po tej vláde, ktoré sme boli spolu v koalícii, povedal, že už nie. A tie dôvody sú v podstate v tých veľkých chybách, ktoré sa vo vláde stali, v nešťastných vyjadreniach a v programových odlišnostiach, kde Slovenská národná strana smeruje trošku inak, ako je program aj národný, aj program sociálny, že nie sú tam tieto veci dneska kompatibilné. Tie chyby boli veľké, kompromitovali nás, ale náprava nebola. Pokiaľ ide o voličov v Žilinskom kraji, viem, že aj SNS pokúša sa vojsť do niektorých našich vôd, ale skôr to hodnotím ako vnútorný boj SNS medzi Jánom Slotom a Annou Belousovou. Nie je to naša téma, nebojujeme s tým a mnohí národovci, ktorí boli zástavníci, sú a dodnes boli nám blízki ľudia. Samozrejme, vy už pôsobíte nejaký ten čas v politike, ale z čoho je pred voľbami, ste tak povedať ešte nabudení. Stáva sa vám, že už ste niekedy aj unavení z toho vo všeobecnosti? Únava je luxus, ktorý si v týchto dobách dovoliť nemôžem. Existuje veľké vnútorné spytovanie, kde to došlo, prečo to došlo, prečo tie ohrozenia, ktoré na Slovensku sa dneska analytikom jasne črtajú a ľudia ešte nie celkom ich vnímajú ako realitu, prečo to vôbec vzniklo, ako to napraviť. A to je práca, ktorá je veľmi umorná, aj veľmi obtiažná. No a keď robíte veľa hodín cez deň, každý jeden, ktorý nie je stroj, má pocit, že si potrebuje oddychnúť. Myslím takú všeobecnú takú únavu z politiky, predsa len máme tu nejaké korupčné škandály, máme tu veci, ktoré samozrejme aj kompromitujú nielen samotnú politiku ako takú. Nezdá sa vám po tých 20 rokoch, že to tak povedať, niekedy ako boj s veternými mlynmi? Tak ja som do žiadneho bytu nechodil, čiže táto vec sa mňa netýka. Druhá vec, máte pravdu, ak sa chyby opakujú, ak tie isté chyby sa dejú tak, že ľudia ich vo voľbách podporia, tak potom je to pocit, že či sa možno vzdať a kedy zápas končí. Po jednom takom stave, ako vy hovoríte, potom v roku 2010, spytovanie svedomia, som dostal list, ktorý mi poslal nemenovaný duchovný, kde mi napísal, ak raz zložíte prísahu vernosti Slovensku, tej prísahy vás môže zbaviť len smrť. Takže to je asi ten môj osud a tá moja situácia, čo si môžem a čo nemôžem dovoliť. Čo sa týka programových test HZDS, tie sú relatívne transparentné, číre. Je tu však aj nejaké novum? Prečo len, čo by sa dalo využiť v rámci nejakého takého politického marketingu? Samozrejme, že možno ísť do situácie sľubov rôznym sociálnym skupinám, na to, čo všetko sa dá urobiť. A sú tam aj reálne čísla, ktoré existujú, ale tá filozofia toho programu ide smerom k inému. Zastavenie chaosu a úpadku, stabilitu vlády, stabilitu politických pomerov, obnovenie rozvoja ekonomiky, znova reforma a premena celého sociálneho systému. Nový duch sa bude musieť zaviesť do školstva, zdravotníctva, do celej sociálnej sféry. Nový druh do rúk obrany štátu, predsa bude to pokračovať ďalej, takže armáda bude nezbojaschopná a Slovensko
vzdušný priestor zverí maďarským ozbrojeným silám, alebo si bude sebestačné. Takže toto sú otázky, ktoré nás dneska trápia, na ktoré dávame inú alternatívu a inú odpoveď pre Slovensko. Domnievate sa, že sme v súčasnosti ohrození? Ja som túto otázku chcel akože vyslovne priamo položiť pánovi Slotovi, že či si myslíte, že v súčasnosti má Maďarsko na to, aby nás napadlo, predsa len majú tú požičku z toho Medzinárodného menového fondu, takže... To je nie otázka, že vojna bude zajtra. To je otázka, že každý štát má byť garantom svojej zvrchovanosti. Ak iný štát prekracuje právomoci tohoto štátu, prijíma rozhodnutia, ktoré majú zaväzovať občanov toho štátu. Voľby maďarského parlamentu sa majú konať na území tohoto štátu. Ak robí politiku, ktorá je protidemokratická vo vnútri štátu, zaviazaní sme medzištátnou zmluvou, zaviazaní sme normami v Európe, tak my musíme kričať, že sa tieto normy porušujú a žiadať partnera, aby tieto normy dodržiaval. Pokiaľ ide o obrany schopnosť štátu, tá má dimenziu nielen vojenskú, ale aj zasahovanie pri haváriách, pri prírodných katastrofách. A ono musí byť postavená do stádiu vysokej mobility. Najorganizovanejšia zložka spoločnosti mala vždy prvá pomáhať a nie konštatovať prezident a všetci ostatní, že neboja schopná, to znamená neschopná akcie. Domnievate sa, že v roku 2004 tu prišla nejaká legislatívna oprava, hovorí sa tomu reforma Ivana Mikloša súvisiaca s rovnou daňou. Domnievate sa, že to Slovensku pomohlo? Niektorí ekonomovia samozrejme hodnotia to obdobie ako veľmi proreformné. Údajne Slováci si veľmi pomohli, zbohatli. Ako sa vy na to pozeráte, na rovnú daň? Rovná daň nevytvorila rovnosť príležitosti a nerovno šanci. Naopak, niektoré veci deformovala. Jeden z podstatných zdrojov prežitia každého človeka je riadne stravovanie. A výsledok rovnej dane, že dneska máme najdrahšie potraviny v Európe, môže byť spokojný. Ďalej, pokiaľ ide o sociálnu diferencovanosť, ona hovorí síce o rovnakom percente, ale to rovnaké percento je z nerovnakého základu. Čiže úmerne k tomu nadobúdaniu nie všetci rovnako a priamo úmerne prospievajú štátu. Ak štát vytvorí pre niektorých lepšie podmienky, mali by mať aj väčšiu odvodovú povinnosť. A tu sa stretávajú ešte dva faktory. Jeden je daňový a jeden je reinvestovanie ziskov. To sú zisky, ktoré sú z podielov, ktoré sú z akcií, ktoré sú z dividend. A tých sa odvádza do zahraničia 100 miliard. Ak by teda sme vedeli tieto peniaze dosiahnuť, aby sa znovu investovali na Slovensku, tak by sme nemuseli siahať na dane, mohli by sme to vyriešiť takto. Všetko je to otázka politických vyjednávaní a politických dohôd. Ale niektoré druhy zdravotnej starostlivosti. Kde lieky máme najdrahšie v Európe. Kto za to môže? No môžu za to tí, čo tieto dane schválili a tí, čo ten systém rastu ceny liekov pustili z rúk. Takže vlastne dneska namiesto 12,5% nákladov na zdravotníctvo lieky predstavujú cez 30%. To je hrubá deformácia. Pamätáme si rok 1998, boli tu spomenuté nabité sály, takisto samozrejme, že sú nejaké tie pasienky zaznamenané v rámci nejakých tých archívov. Domnievate sa, že v súčasnosti sa musíte ďaleko viacej byť od toho voliča, predsa len tie preferencie asi nie sú na úrovni nad 30%, takže ako hodnotíte to, že od toho boj, ten boj od toho voliča musíte zvázať ďaleko urputnejšie? Ten boj bol v podstate taký, ktorý bol otázkou dominancie, ktorým stranom to pôjde v roku 1998, keď na Slovensko prišlo obrovské množstvo miliardách korún čiernych peňazí, ktoré lámali voľby 1998. V období 1998-2002 sme boli podrobení tvrdej represii, aj z hľadiska počtu trestných stíhaní, ale nikoho odsúdeného, aj z hľadiska počtu ľudí, ktorí zakladali štát, boli vyhodení z orgánov verejnej správy. V roku 2002 sme znovu vyhrali voľby, nevytvorili vládu, nechceli do vlády vstupovať partneri, v tom sme tedy aj Smer, ale stála otázka potom inak, že nás začali vykupovať poslancov znútra a tí v troch vlnách odišli a ľudia prestali veriť, že sme tá strana, ktorá vie víťazstvo udržať a vie postaviť vládu. Preto sme po roku 2010 urobili obrovské množstvo vnútorných zmien organizačných, personálnych, komunikačných, programových. Odborníci noví prišli na to, aby sme mohli pred ľuďmi znovu stáť. Chýba nám tá podstatná časť a to informovať o tomto verejnosť a získať ju pre novú podporu. Tá je v podstate rozhodujúca. Koho za tie roky vnímate ako najväčšieho politického oponenta? Nemám ja veľa oponentov. V podstate Ferko Mikloško to charakterizoval tak, že 20 rokov som tu udával a ostatní to viac menej úspešne alebo neúspešne komentovali.
Otázka je nie v oponentoch, otázka je v alternatívach. Čo kto ponúka? Či to riešenie má výhody a či to občania akceptujú? Viem, že dneska tá naša ponuka je najlepšia. Akceptácia občanov je do 10. otvorená. Viete garantovať, že za obdobie 1994-98 nedochádzalo k podplácaniu poslancov, alebo neboli veľké provízie zo strany lobistických skupín? Myslím, vašich poslancov. Za toto obdobie, za členov vlády z ľudovej strany HZDS, alebo za členov vlády vôbec, za poslancov Národnej rady záruky môžem dať. Bola to tvrdá, zodpovedná robota, poučený rozpadom parlamentu z roku 91, keď boli tam peniaze, z roku 94, keď boli v tom peniaze, keď museli sme hľadať opatrenia a záruky, že sa to nestane v období 94-98. A ten režim vnútornej kontroly bol veľmi tvrdý. Mňa by zaujímala tá reprivatizácia. Domnievate sa, že v štáte je dostatok peňazí, dostatok zdrojov na to, aby sa mohla tá reprivatizácia, povedzme, udiať, keby ste boli hypoteticky vo vláde? Reprivatizácia dosť dobre nie je možná, pretože väčšina tých subjektov, ktoré vlastníctvo Slovenska získali po roku 98, sú zahraničné subjekty. A každá vláda si svojich podnikateľov chráni. To znamená, ktokoľvek by s tým začal prichádzať do rozporu s istotnými vládami Európskej únie a v podstate by sa postavili k nemu ako k prezidentovi Venezueli. To znamená, začali by vytvárať blok a poškodili by. Skôr vidí východisko v tom začať budovať alternatívne organizácie, podporovať malého, stredného, aby bol silný, podporovať túto vrstvu slovenskej spoločnosti, aby mohla prácu dať, aby mohla pracovnú príležitosť vytvoriť a aby mohla zdroje akumulovať. Váš tip na výsledok volieb v súvislosti s vašou stranou, vašimi percentami? Tak samozrejme, že našim želaním je byť v parlamente, a keď v parlamente, tak dôstojný partner na to, aby sme to, čo chceme, vedeli povedať, vedeli obhájiť a vedeli presadiť. Vždy je to závislé na miery podpory ľudí. Sú také dve hľadiska, ktoré sa stretávajú. Jedno je to, čo vidím po Slovensku po sálach. Sú aj priestory, kde je to veľmi pekné, veľmi dobré, čo by neodrážal stav prieskumu verejnej mienky. Na druhej strane prieskumy, ktoré môžu byť aj účelovo v niektorých agentúrach skreslené preto, aby ľudia znechutili, aby voliť nešli. Takže budem čakať veľmi na výsledok 10. marca. To je nie o mne. To je o tých ostatných ľuďoch na Slovensku a Slovensku. Tak ako som po voľbách 2010 vedel povedať, do septembra 2012 budú voľby, tak 11. marca budem vedieť povedať, aký je osud Slovenska. Ďakujem za rozhovor. Ďakujem aj ja.